Po 50,5 kilometroch dosahujem Gabčíkovo. A je tu akurát elektrický oplotok. Tak sa musím takto postupne dostať na druhú stranu. A momentálne raňajkujem teda už v obci Iža. Kvalitný zemiakový šalát a roštek. Za mňou sa nachádza obec Štúrovo a ja som teraz na katedrále v Esztergome. Čaute všetci, vítajte pri novom videu a tento víkend sa nachádzam na južnom Slovensku a mám nejakú špecialitku pre cestných bajkerov a to je práve trasa Eurovelo, ktorá vedie z Bratislavy do Štúrova v celkovej dĺžke asi 150 km. Ja som si to osobne rozdelil na 2 dní s tým, že prvú noc spím v Komárne, to znamená prvý deň to máme Bratislava Komárno a potom Komárno Štúrovo. Aby som si to potom v pohode užil a spravil aj toto video pre vás ako takú motiváciu. No a nebudem to takto zbytočne zdržovať, vy sa pohodlne usadte a vyrážame na túto perfektnú trasu Eurovela. Dobré ráno, aktuálne mám 9 hodín a ja sa nachádzam kúsoček od štartu na hlavnej hrádzi smer Komárno. Dnes ma čaká takých príjemných a možno aj cestou výživných 100 km. Záleží od vetra. Dnes to počasie bude bombové, zajtra hlasia brutálne teploty, tropické, že potom zajtra do toho Štúrova to bude horšie. No ale dnes sa sústredím na Komárno, takže teším sa na to a bude to fajnový výletik. Za chvíľku podchádzam nový Lužný most a najbližšia taká významnejšia pre mňa zastávka bude práve obec Hamuliakovo, do ktorého mám ešte nejakých 10 kilometrov. Dnes poprvýkrát po asi 10 minútach sa napravo nachádza Dunaj, takže je viditeľný. Po 23 kilometroch prichádzam ku obci Hamuliakovo, kde môžete nájsť taký veľmi pekný starobilý kostolík, ktorý môžete vidieť teraz v prestrihu. A v Hamuliakove taktiež nájdete skvelé posedenie a môžete si dať dobré pivo a nájdete tu aj zmrzlinu, kde je 80% ovocia a linky vám potom uvediem dole do popisku videa. To znamená, že Hamuliakovo je taká ideálna zastávka, no a môj najbližší taký parciálny cieľ bude práve Šamorín a ten je odtiaľto maximálne 4 km. 26. kilometr a vedľa mňa sa už nachádza mesto Šamorín, ktoré si z rádze veľmi ľahko všimnete, pretože je typické pre svoju vodárenskú väžu, ktorú môžete takto vidieť predo mňou. A aktuálne bolo na cyklistickom smerovníku do Štúrova posledných 132 km. Takže už sa to postupne kráti a tak ironicky by som povedal, že už je to ako za rohom. Zatiaľ to ide super, aj keď fúka taký protivietor. No a uvidíme, čo bude potom ďalej. Páni a dámy, aktuálne 36. kilometr, Kompa Kyselica, obec je kúsok vedľa a keď už hovorím o Kompe, tak z Kyselice sa potom viete Kompou zviesť smerom na Vojku nad Dunajom a spraviť si taký pekný cyklookruh, čiže Bratislava, Kyselica, Vojka nad Dunajom a opäť potom Bratislava a užijete si to potom na cestiaku perfektne a povrch je to ideálny. Znamená, to máte ako ďalší typ na výlet. No a teraz vrčím do najbližšej obce ďalej. Po 50,5 kilometroch dosahujem Gabčíkovo, no a ja sa idem z tohto momentu trocha občerstviť a nájsť do reštaurácie Nimrod, ktorá je otvorená teraz od 11. Posuním sa na zvyšnú polovicu, znamená teraz som v polovici a čakám ma potom už zvyšných iba cca nejakých 53-54 kilometrov. Zatiaľ sa mi ide super, vietor trošku ustal, ale uvidíme potom, ako to bude za Gabčíkovom, takže prihlásim sa za chvíľočku. 61. kilometr aktuálne a chcel som vám ukázať toto miesto nedaleko obce Sap, kde sa vlieva Dunaj do vodného diela, pričom vodné dielo ide odtiaľto a vzadu potom
sa do neho vlieva rieka Dunaj a pokračuje to potom takto smerom ďalej, samozrejme na Komárno a na Štúrovo. To znamená, tento bod som vám chcel ukázať, no ja teraz frčím aktuálne ďalej a najbližší cieľ bude taký parciálny a tým je obec Medveďov. A ideme tádiaľto. Aktuálne som už za obcov Sap, asi nejakých 500 metrov a nastalo také veľmi nemilé prekvapenie. A keď sa môžete za mňou pozrieť, z klasickej fajnovej asfaltky je šotolinová cesta. Takže je to fakt skôr na gravel tento úsek, no a som zvedavý, že dokedy to potrvá. A potom vám samozrejme poviem. No ale na tom graveli to zatiaľ ide v pohodičke, takže tam nie je žiadny veľký problém. No a spomínaný úsek šotolinovej cesty bol vlastne od Sápu až po Medveďov. Je to, a neviem koľko kilometrov, ale nie je to dlhá trasa. Ale keď to mám takto skonštatovať, tak hanba Slovensku, že takýto krátky úsek sa nevie vybetonovať a vyasfaltovať, keďže ide o medzinárodnú trasu Eurovelo, ktorá má na Slovensku nie až toľko kilometrov ako v iných štátoch. Takže fakt, ako som spomenul aj vo videu, čo som bol moravskú cyklotrasu, Slovensko im malo začať fakt makať na výstavbe cyklociest, obzvlášť tých medzinárodných, aby to malo fakt aspoň nejakú úroveň. Teraz už som za Medveďovom a frčím ďalej. Konečne tu máme asfaltovú pohodovú cestu. Takže teraz som dorazil na Čičovské mŕtve rameno, ktoré môžete teraz vidieť v prestrihu. Je to tu pekné, ale začalo tak smažiť, že ide sa mi po tom asfalte hodne ťažko. Snažím sa nájsť tieň, ale bohužiaľ zatiaľ neúspešne. Všetko ide po slnku. No a môj ďalší taký parciálny cieľ bude obec Klíšska Nemá, ktoré predo mňou asi nejakých 5-6 kilometrov. A troška vyhľadávam ten tieň. No a keď sa schovám do tieňa, tak zase ma napadnú komári, takže viete si predstaviť, že ani tam dobre, ani tu dobre. A že tu ešte trošičku posedím a frčím ďalej, nech ma nezožerú zaživa. A ešte by som rád doplnil takú motivačnú infošku, že pri Čičovskom mŕtvom ramene je do Štúrova už iba 88 km, takže stiahol som to pod 100. A mám ešte takú jednu otázku na vás, čo sa týka prístrežku, kde momentálne sedím. Pozrite sa na to, kto vybuduje prístup do prístrežku, ktorý má maximálne 1,50 m, 1,40 m. Akože tomuto fakt nikdy nepochopím. Musím sa takto brutálne skloniť, aby som sa vlastne do toho prístrežku dostal. A keď sa sem dostanete, tak si potom určite rachnete hlavu buď do týchto trámov, alebo do tohto potom. Strašné. Čo už, ale aspoň niečo v tomto teple. No a ešte by som rád poznamenal, že v úseku zhruba od toho Medveďova po Malé Kosihy nenájdete žiadne občerstvenie v bezprostrednej blízkosti Eurovela. Takže na tento úsek trasy si zoberte viac vody, teda pokiaľ nechcete nejako zachádzať dlhšie od vašej vytýčenej trasy. Je to tu veru škoda, že tu nič nie je, hlavne keď je tu takto teplo a človek by sa potreboval napiť, ak sa musíte spoliehať iba na vlastné zásoby. No uvidíme, ja pokračujem teraz na ostrov Veľký Lél, čo je taká bonusovka pre vás, keďže sa nachádza hneď vedľa Eurovela. Tak verím, že tam bude nejaký bufet otvorený a ukážem vám potom aj nejaké zábery z tohto fajnového ostrova. Milí sledujúci, ja vás aktuálne pozdravujem z ostrovu Veľký Lél, ktorý sa nachádza hneď vedľa Dunaja a je to trošku taká zmena. A v podstate idem si prejsť, keď som už na tomto ostrove, dva okruhy. A prvý je okruh na žltej turistickej značke, a to je okruh stepného dobytka. A keď ten prejdem, tak postupne prejdem aj po zelenej značke okruh bobra. To znamená, aktuálne som na žltej značke a potom pôjdem na zelenú. No a za mňou si môžete pozrieť, vyzerá to tu fakt perfektne. Krásne lúky, ja som zvedavý, kedy natrafím na nejakú tú zver. Takže poďte spolu so mnou ešte pozrieť krásy tohto
Veľkoleovského ostrova. Tak som s bicyklom išiel inou trasou, zrejme, a je tu akurát elektrický oplotok, tak sa musím takto postupne dostať na druhú stranu. Tak keď asi to bolo možno špatno označené. Ja som mal ísť tadiaľto, a ako som sa dostal sem za oplotok, ale našťastie už som teraz v pohode na tej žltej značke a verím, že ďalší oplotok ma už ďalej nečaká. A teraz prechádzam okruh Bobra, ako som spomínal, po zelenej značke. A ešte pred okruhom Bobra nájdete takú parádnu pláž na Dunaji, krásne vysypaná kamienkami, je tu kvantum mušlí a ľudia sa tu kúpu. A vyzerá to tu fakt, ako keby ste boli na nejakej exotickej dovolenke. To znamená, že pokiaľ nepôjdete na bike, tak aspoň ten veľký lel navštívte, aby ste sa tu mohli potom v Dunaji okúpať a uvidíte, že to prostredie je fakt spravené veľmi pekne. Milí sledujúci, ja už sa pomaly blížim do mesta Komárno, hneď predo mňou, a tuto je ten známy Komárňanský most, ktorý ide do Komáromu. A mám ešte nejaké 2-3 km na ubytko, tak to ešte nejako nabúcham, pretože od cca Veľkého Lélu som prešiel na hlavnú cestu, pretože išla tam stará panelka a bol som tam doslova vyklepaný ako rezeň. To znamená, že je to lepšie takto po hlavnej ceste. A je tu pomerne široká krajnica, tak nie je sa čoho obávať. Čaute, čaute, ja vás takto na záver už zdravím práve z Komárna, spím na penzióne Duna. A dnes som spravil trasu z Bratislavy do Komárna v celkovej dĺžke 113 km. A keď už budete v Komárne, tak vám odporúčam jednoznačne navštíviť nádvorie Európy. Je to krásne malé námestíčko, kde nájdete kaviareň, vináreň, ale taktiež veľmi dobrú írsku piváreň. No a rád by som ešte týmto videjkom takto na záver spravil nejakú sumarizáciu dnešnej trasy. Musím povedať, že išlo sa mi super, aj keď mi niekedy fúkal vietor do protismeru, nebolo to moc príjemné. Ale potom to obohatenie o ostrov Veľký Lel, tak to si veľmi pochvalujem. Aj tá nádherne vybudovaná pláž, ktorú odporúčam samozrejme aj vám, stojí za jednoznačne na návštevu. No ale v podstate, čo ma ešte viacej štvalo, bolo to teplo, ale nejako som to potom v pohodičke zvládol. No a zajtra ma potom čaká cesta do Štúrova, tá už bude kratšia, okolo 55 km. Hlásia vysoké teploty, zajtra ráno musím skoro vyraziť. Teším sa na to a verím, že to do toho Štúrova potom dobojujem. Dobre, toto máme dnešný deň, no a my sa potom vidíme zajtra pri dni číslo 2. Dobré nedeľné ráno sa praje, mám aktuálne 7 hodín a ja pokračujem v mojom Eurovele z Komárna do Štúrova, čo má zhruba nejakých 57 km. A moja prvá zastávka bude obec Iža, čo je v podstate prvá obec za Komárno, pretože musím si kúpiť niečo na raňajky. A rád by som ešte spomenul, že práve sa nachádzam na trase Komárňanskej stovky, mimochodom, ktorá je veľmi dobrým podujatím. Link nájdete teraz v pravom hornom rohu, tak si pozrite a zájdete do Komárna a spravte si túto perfektnú komárňanskú stovku a myslím, že budete potom nadšení, ako som bol ja. No a ja momentálne raňajkujem teda už v obci Iža. Kvalitný zemiakový šalát a roštek. Troška energie by som mal na dnešný deň. Po cca 10 kilometroch som sa dostal na rímsku strážnu väžu v obci Iža. A ako sa môžete pozrieť, výhľadu tu moc nenájdete, keďže tuto napríklad bráni strom, akurát vidíte troška na cyklohrádzu, Eurovelo a potom toto je smer Komárno. Takže taká mini zastavočka. Musím povedať, že táto väža je otvorená od mája do septembra, to znamená, že keď prídete v iné dátumy, tak sa sem hore nedostanete. Po 15. kilometri obchádzam obec Patince, ktorá je najjužnejšou obcov na Slovensku a niekde vpravo
Vedľa mňa sa nachádza aj ten najjužnejší bod priamo pri Dunaji a ten si tiež môžete potom pozrieť, ako vyzerá vo videu Komárňanská stovka. Milí sledujúci, máme 20. kilometr a práve som dorazil na Žitavský mier. Pamätník môžete vidieť za nami a v podstate taká kratučká história, že tento mier bol podpísaný pri rieke Žitava v 1606, takže v 17. storočí a ide o mier medzi Osmanskou ríšou a ríšou Habsburgovcov. Takže to je iba také krátke info a ja frčím ďalej, pretože začína teplota postupne rásť a začína mi byť teplo. Aktuálne už mám v nohách 32 km a nachádzam sa v obci Kravany nad Dunajom a za mňou si pozrite rozhľadňu a výhľady uvidíte momentálne na záberoch. Sú pekné, vidíte vlastne na Dunaj a maďarské kopčeky hneď za Dunajom. No a od tejto obce Kravany potom už smerom ďalej na Štúrovo to nepoznám, doposiaľ som to poznal, uvidíme potom aký bude terén, tak na to som veľmi zvedavý. Dám si ešte chvíľku pauzičku, oddychu. Aktuálne 47,7 km v obci Obid. Žiaľ, všetky krčmy sú zatvorené. Tak ja pokračujem ďalej smerom do Štúrova. Mám už iba 8,3 km zvyšných, stiahol som to pod desinu. Takže smer Štúrovo a tam sa niekde zastavím, dám si nejakú kofolu, lebo začína už teda poriadne smažiť. Tak poďme teda ďalej. No a milí sledujúci, predo mňou už je katedrála v maďarskom Esztergome, teda našom Ostrihome a práve pri tejto katedrále ukončím môj dvojdenný výlet Eurovela. Ešte sa prekľučkujem Štúrovom a cez noc potom prejdem do Esztergomu. Takže za chvíľku sa prihlásim z môjho finišu. Čaute, čaute, tak ja vás už zdravím z môjho finálneho štúdia s touto panorámou, kde za mňou sa nachádza obec Štúrovo. A ja som teraz na katedrále v Esztergome. No a týmto videjkom by som zhodnul ako túto trasu Eurovela za uplynulé 2 dní. Osobne som si to veľmi užil, len hovorím, musíte počítať niektoré úseky, že sú katastrofálnejšie. Najideálnejšie by som povedal, že je gravel a pokiaľ chcete použiť cesťák, tak využite hlavné cesty a možno si tú trasu trošku predĺžite. Ale vo všeobecnosti to bolo pecka a odporúčam to aj vám, určite sa tu zastavte a zabicyklujete si na fajnovej trase dlhej 150 km. Dobre, tak ak sa ti video páčilo alebo ťa inšpirovalo, kľudne mi daj like, odber alebo ho okomentuj, alebo môžeš podporiť prostredníctvom portálu Ko-fi, a ktorého link nájdeš teraz v pravom hornom rohu. Toto by bolo všetko pre toto videjko, no a my sa potom vidíme pri nejakom inom z inej časti Slovenskej republiky. No a vy si ešte užívajte pekný zvyšok tohto skvelého slnečného víkendu a ja sa s vami lúčim opäť s touto nádhernou panorámou, ako som spomenul, mesta Štúrovo a rieky Dunaj. Čaute.